Tak baví začneme s tými Golden Globami 2025, čo poviete? Poďme na to. Ariana Grande. Ikona. Dobre, takže tak, jak ju vidím ja v tých videoklipách a v rôznych tých reláciách a talk show, toto je až príliš skromné. Podľa mňa je to také iné na ňu, ona väčšinou... Je to troška máva iné, ako čo šaty. vidíme zvyčajne, podľa mňa. Ale ona je taká, že ona tak kuse mení, podľa mňa, akože snaží sa niečo nové skúsiť vždy. OK, no ako A tak to lupienková všetci. ona šukňa, lupienková. Čaká na nejakého čumeliaka asi tam. Ja rozmýšľam, že prečo biele rukavice. A ja nad tým rozmýšľam ináč, že prečo biele rukavice? No. Však to zase Aby nám neviem. urobila nejaké kúzlo. Kúzlo? Paličku má, nie? No dobré, ja by som povedal, že toto je tak z 10-3. Toto by som, na ňu by som to nepovedal určite. Váš názor? Moc vysoký Podľa mňa je kas. zlata v tom. Dobre, ideme ďalej. OK. Wow. Cynthia. Milujem to tetovanie. Strašne sa mi páči ten výstrih a jak to má tie srdiečka presne tak v strede. Bo celý ten vrch. Mne sa to ľúbi od bokov dole a od pasu hore. A ten stred neviem, čo si mám mysleť. Že či chcela zabaliť partnera do toho, či čo, alebo... Čo to je? Rukavníky? To je mašla vzadu. Hej? Je? Ale, Ale pozri, keď vidíš, že prsty, tak ono to ide nad tým. To znamená, že musí to mať aj vpredu. Podľa mňa to má okolo celej pása, chápeš, že taký nejaký, že, Ja, že to tu taký... to spojí okolo pása a spojí na druhej strane. A to je také zvláštne na to, že tieto šaty mohli byť pekné bez všetkého, len tak. Prečo to ľudia robia? Aj. Timothy Chalamet, Chimie. V podstate. Dobre, toto poviem, že Tom Ford. Dosť výstižné na to, akým trendom sa teraz zaoberá, hlavne teda jeho módny dom. A nejak mi tam nepasuje to, čo má okolo kotníkov tam nahrnuté. Buď si kúp menšie gate, alebo do toho nechoď vôbec. Mne sa páči ten šal, že k tomu dal takú troška inšiu farbu a aj ten náramok. Alebo proste to, že to tak má taký šmrnc, tie glitre tiež, čo má troška menej vidno, ale zdá sa mi, že to tam je. Prečo stojí tak naširoko? To má zdumy Neviem, ešte. ja som hovorila, že on sa strečuje. A zdumy ešte nejak ako v bojovom postaví. Joj, tak toto by som povedal, že paráda. Balónové šaty, matná červená, Taký darček. lesklá červená stúžka, kopíruje postavu. Paráda. Emma Stone, lesklá Emma mala. Stone. 10 z 10. Áno, veľmi cute. Také ako rúža. Andrew No. Garfield. Tak. Máme tu Musíš to povedať. lesnú hliadku Musíš to z Grácu alebo z Tyrolska. Akože tá farba, tá tmavo-smaragdová je fajn, Podľa mňa aj je ten veľmi pekná štýl, farba. ale naozaj mi to trošku tak kazí, ktorá tá rozpnutá košela. Možno, že by som tú košelu dal za to. Neviem. Mne sa veľmi páči ten jeho náhrdelník, jak tam troška vykrýva. Tie okuliare, jak tie sklá sú rovno v tej Neviem, celá tá farbe. farba sa mi páči Hej. veľmi. Angelina Jolie. Angelina. No dobre, tu nás sme sa aj pohádali, už sme to videli, že ja to považujem za hromadu kovových pilín a veľmi sa mi to páči a ty to považuješ za starý strom. Áno, proste to je úplne kmeň stromu, lebo to tak ide proste. No ale musím povedať, že vlastne na Angeline tento lace štýl takýchto jemných šiat, priesvitných, vyzerá dobre. Vyzerá dobre v hocičom. Mne to asi troška tiež viac pripomína, jak si to opísal? Tie piliny? Akože, Kovové neviem, nejaký piliny. kov, proste, že nejaký robot, ktorý sa teraz rozpadáva, alebo niečo. Ja neviem. Alebo keby je nejaký oheň, tak sa teraz akože, jak sa meltuje, rozpúšťa. Rozpúšťa sa kov. Terminátora z neho spravila. Tá z nej. Vieš čo, ako musím uznať, že sú tam nejaké skôr prvky, čo si všímam Marilyn Monroe. Neboli by k tomu krajšie, akože nejaké zlaté šperky, tým, že to je také teplejšie? Či A to by nesplývalo potom viac? Áno. Vieš čo, možno som prísny, ale k tomuto by sa mi hodili skôr monumentálne, oveľa väčšie šperky.
Tak ale ona tým, že má ten ducktail, tak podľa mňa to už je také veľké. Že keby má ešte veľký šperk vpredu, tak to by bolo také, že... Mne by k tomuto išli perly. Neviem si pomôcť, k Aj? tomuto by mi išli perly. Dobre. Berem. Všade. Kľudne aj to nosa Zendaya. Ale ona má v sebe takú energiu, že to proste, aj keby to spôsobom nejaké škaredé, tak je to proste pekné. Ja neviem, čo mi to pripomína proste tiger. Vidíte v tomto toho tigra? Tigra? No, tiger. Vieš čo? Ja vidím Tigra Taven. Dobre. No, ale je to... Ja... Ne. Líšku. Líšku? A tak to je, lebo to je oranžové, ty kokos. OK, tak toto musím povedať, že od Miley Cyrus by som čakal viac. Mne sa veľmi páči aj tetovania, ale to je také súčasťou jej outfitu. Že ich je vidno, sa mi páči tak. Neviem. To isté mala jak tá Cynthia, tak jak mala v strede tie tetovania. Akože ona to má iba na ruke, Miley, ale... A pod prusom. Ale aj tak sa mi to páči. Mne sa páči, že to vyzerá ako motýl, tento. Áno, ten strih. Príde skôr nejaká váška, alebo motív, akože na to má príliš úzke. Aj perspektívu, váška. ale... Alebo nejaká kvetinka. Vzadu to má vlastne okolo krku, takto, že krížom k tej váške, k tým krídlam. A spodok neviem, môže to či byť je váška. hlavný alebo nie, takže... Ale musím povedať, že toto je naozaj, toto by mohlo byť kľudne na ples, takáto móda. Ale vyzerá troška, že je bose. Určite má sandále. Určite. Hej. To je klobučník. Hej, to som hovorila, že mi to pripomína Mad Hatter, alebo tak klobočníka z Alice in Wonderland. Ten mix vzorov je dobrý. Páči že... sa mi ten mix vzorov. A že to také, že má čierne to sako, ale že tie vzory sú v šedom. Tak viacej vyžaruje. O, ten prsten na mamičku sa mi strašne páči. Mne to príde, tie hodinky sú na správnom mieste, košele je na správnom mieste, sako je na správnom mieste, len prečo tam je ten vysoký pás? Ten vysoký opasok už sme videli veľakrát dneska. Ten vysoký taký toreadorský až. A neviem, akého vzoru je tá košela, ale tá košela mohla byť kľudne čierna. Tá by bola úplne že perfektná. Pláž, leto, slnko. Pozitívna energia. Presne tak. Žiar. Tak Karla si myslím s výberom toho šatenia nikdy nebola nejak extra skromná, ale tento orient v podaní Saint Laurent fajn, veľmi fajn. Napadajúce slniečko. Bude žiariť. Celé je pekná aj tá vec, čo je tam visí. A má trošku inú farbu predsa len aj to. Že Sú zdá tri sa mi, že sú to troška tri veci, farby, hej. no dokonca. Zaujímavé. Ale ako nemôžem nič povedať, toto je naozaj taký orient. Je to v podstate glamour. A máme tu Bond Girl! Viola Davis. Brutálna herečka. To je nádherná. Jedna z najlepších. Dobre, toto si viem predstaviť a toto si myslím, že napríklad aj Jane Seymour si pamätám, že bola v takýchto, nie že podobných, ale tiež v Jamesovi Bondovi ako že nástup tej Bond Girl, tak toto si úplne viem predstaviť v nejakej Bondovke. Toto sú výborné šaty, výborný glamour. Ouch. No? No. On to vyzerá ako také srdiečko tam hore. Tie fluffy. To som chcela práve povedať, Hej, že... také do srdca. Že to je také jak čierny aniel, lebo keď si predstavíš to dole, čo ide, tak to je jak dve krídla, čo sú Taký okolo čierny bokov, aniel. áno. Ja k tomu môžem povedať, že mi to príde ako trošku prekombinovaná kabaretná móda z viktoriánskej éry. Zaujímavé. Už viem, čo mi ten spodok pripomína, ja som na to došla, ja som nevedela 2 hodiny dojsť, že čo mi to pripomína a mne to pripomína Pringles. Keď si dáte na seba Pringles a vyberiete Akože ich... tú tubičku? No tie čipsy vnútri. Je aj čip. Áno, že keď ich vyberieš... Áno, vyberieš, tak oni majú taký áno. layering, že tak. OK. Mne to pripomína takú parochňu, ktorá má ofinu. Taký old school. Ako keby vlastne nad alebo pod kolenami mala nejakého sudcu s tou parochňou, vieš, z tých vlastne čias renesančných, alebo teda kde nosili tí oni tie parochne a ten spodok ako keby bola nejaká taká tvár bez nosa, bez všetkého, vieš? Toto som mala v obľúbených. Super, Demi Moore.
Toto je vlastne Armani, hej. A toto je Veľmi taký ten pekné. tulip, alebo ako by som povedal, že kvetinový štýl, lupienkový štýl. Je také pekné a Vyzerá to- symetrické, ten top. Že je na Ako strane taký tulip, vyššie, no. no. Aj ten bottom je asymetrický. Ale zaujímavé, hlavne tie línie, akým spôsobom to je šité, ma prekvapujú. Je to... Ten materiál vyzerá tak pevne. Vyzerá taký hrubý. Ono naozaj vyzerá, ako keby bola v nejakom takej osadznej rúži. Tá Zakliatá farba je. žena, že je to také... Aj tie trblietky všade, kde sú použité, tak vyzerajú veľmi, veľmi dobre. Voda! Dobre, Je to taká voda. tak tu nás sa Gucci ničím novým nepreslávil na tomto kostýme. Je to vizitka Francúzov stále. Zálený krk, odhalený chrbát, kopíruje nádhernú postavu Cara Delevingne. Gal Gadot, to je z New Yorkera, není? Počkaj. A ne, to je Armani. Mne to príde lacné. Možno, že som toho presítený, že toho bolo veľa v bratislavských obchodoch takéhoto štýlu na jeseň, aj v zime. Ale mne toto príde také lacné. Ja neviem, aby som k tomu dala viac, by to mečovalo s tou jednou, to je tam taká opustená. Tak už sme sa tu rozprávali o tom, že v čom by som išiel na prvé príjmanie, jak žena do kostola. A Tak? Je tam čierna mašla, to nie Mne je to moc. strašne máme páči vlastne napríklad. Margaret Qualley v Channeli a Mne sa to náhodou veľmi páči. je to príjemné, detské, svieže. No? Ona viem, čo mi pripomína z tých My Little Pony, tú rúžovú My Máš Little Pinkie Pony. Pie. Ona sa, aha. Ježišmária, ja furt neviem, o čom ty rozprávaš, ako je Melissa McCarthy. Ja sama neviem, Pinkie podľa Pie. mňa. Pinkie Pie, Áno. tak. OK. Ešte je chyba niekde, ona mala jablčka? Nie, ona Na mala riti. koláčik na ríti, taký muffin. Hej, Mafiny. ale toto je vyslovene ako, To zlaté. toto, čo má na sebe, tak to je taká sladká odisea a pasuje jej to. Hej. No, ak chcela niekoho prekvapiť a nanútiť ho na sladké, tak toto mi vyslovene teraz dalo chuť na čokoládovú tortu nejakú, alebo jahodovú. OK, OK. dobre. Páči sa mi, že niečo iné ako čierna. A že použil Aj proste ten... iný materiál Mhm. na tú košelu, ako na sako. Saténová košela a vyzerá to ako bavlnené sako. Zaujímavé. Jeho Zaujímavé. tetovanie tam vyniká. Milujem. Podľa mňa je to také typické pre neho. Dobre, To je ideme zaujímavé. ďalej. Toto je super. Niečo iné. Páči sa mi ten golier, alebo ako to, tak ten vrch. Ono Toto tak neviem, celé či by som sedí označil dokopy. golierom. Toto už Neviem, je... ako Toto vyzerá ako kapuca u mňa, No. alebo niečo na ten spôsob. taká predná kapuca. Áno, že to je tak obrátené. Hej. Tu budeme mať asi problém. Toto by som povedal, že takéto, že radové sáčka so sukňou, ak to teda sukňa je, neviem, či mi to úplne pasuje do toho obrazu. Akože vedel by som si to predstaviť skôr naopak. Čierne s bielou sukňou. To je také zvláštne. Ale je to pekné. Je to svojím spôsobom, je to tak zvláštne, že je to až pekné. Joj, Anna cukríček. Taylor-Joy. Tak. Brutál. Farba. Všetko. Náhrdelník. A toto je ako má móda na červenom koberci vyzerať. Toto je jednoducho Francúz, Dior. Ten Kopíruje. náhradelník je úžasný. Aj Hej. ten šál k tomu. Celé jak stojí, všetko proste. Sedí to. Aj s tým účesom. Buď sú to malé dierky, alebo malé kvetinky. No, mne to pripomína mesiac proste. Mesiac a krátery. Mne to Pripomína pripomína... baktériu. Mne to príde ako brnenie. Alebo Hej. keby tak ešte postrieľali to brnenie, No, tak áno. úplne. A keby to ešte podsachali krvou, super, a vieš. Je to taký kozmický vek materiálovo a... Také kozmické, no. Možno taký úplne francúzsky, jednoduchý, padavý štýl šiat, tak vyzerá to byť dobré, no. To je fakt úžasný oblek. Konečne niečo iné. Je to iné.
Henry Redmayne mal vždy trošičku oko pre módu. Ja si ho pamätám ešte spred niekoľkých rokov. A okrem toho, akože to, čo mu najviac pasovalo, bolo v tých predčastiach Harryho Pottera. Fantastické zvery. Fantastické zvery. Áno, tam boli fakt Fantastic úžasné Beasts. oblečenia. Tam bol perfektne oblečený a... Fú, to celé bolo perfektné. Áno, ten tmavomodrý kabát, žltá Čo by som vesta, spravila, to aby bolo som fakt jednotku dobré. znova videla. Hej. Keltský chlapec, tá košela vyzerá úplne, že top. Proste stojačiková košela s vysokým tým gombíkovým límcom. No, tak tu nás sa nebudeme hádať. Toto je typická móda. Daniel Craig a Giovanni Armani. Tá kombinácia sa nedá prehliadnúť nikdy. Toto je jednoducho pán. Keď ho začali obliekať jak Jamesa Bonda, tak on si už, Áno, on si už asi zvykol, ho to naučil. aj tie no. okuliare, fú, to je Áno. celý on. Všetko tam je tak, jak sa patrí. Dobre, ideme Ďalšie ďalej. kvetiny. To je jak opak toho oného. Prečo si myslel, že to je skôr nejaká animovaná postavička? Neviem. A sú to vôbec kvetiny? Ja neviem, Kate čo to je. Winslet, áno, sú to kvetiny, konkrétne toto sú vlastne rúže, sú tam vidieť aj trne. Ale toto sa mi páči, že je to skombinované vlastne vpravo dole, vľavo hore a na pravom rukáve, že je to Hej, takisto. ako keby také, že tie miesta boli na tých šatách potetované. Takže to sa mi páči. Okrem toho zdá sa, že to sáčko je voľnejšie áčkové, čiže viem si predstaviť, že pod tým sú tie nohavice na puky s vysokým pásom. Jean Smart. Mne sa strašne páči tá farba. Poslednú dobu modrá je veľmi in, takže... Ten Ja vrch som vyzerá za. ako... Prepač. Pohode. Ten vrch vyzerá ako kimono trošku. Taký preložený... Dobre to vyzerá. Je to konečne tá belasa, ktorú sme chceli. Klasika. Čierne. Super. Elegantné. Pán Eisenberg to nikdy neprepískne, takže je to také trošičku sterilné už aj, by som povedal. Ale vyzerá dobre. Taký prstenec kozmický. Ale ten účes, perí a všetko, ako ide to trošku do toho kabaretu, nemôžem povedať, že nie, ale aj tak sa mi to zdá taká slušná kombinácia malých čiernych šient. Ale ten účes a tie červené pery vyzerajú naozaj výborne. Dobre, tu nás si poviem, že ten dekolt už je prísny. Lisa Ann Wallerová. Balónové šaty od kolien dole rozhádzané. Zaujímavý top. Naozaj akože ten vrch je taký naplecnatý, ale tie prsia sú asi príliš stlačené, by som povedal. Mne to príde až vulgárne trošičku. Mne sa páči tá čipka, čo má na páse. Alebo niečo, čo tam má. Mne sa páči také maličkosti, čo proste len tak tam hodí človek. Neviem. Tak s tými detailami sa vedeli vyhrať všetci, to nemôžem povedať nie. Bohyňa. Ďalšia. Tak neviem, ten dekolt a ten náhradelník mi tam nejak moc nejdú. Je to také až príliš otvorené. Alebo teda keby bol okolo krku ten čoukrový typ toho náhrdelníka a možno nejaký ornament smerom dole by to bolo lepšie. Ale inak skvelé. Tie šaty zbožňujem. Neviem odhadnúť ten plášť. Neviem, či to je plášť alebo róba. Zdá sa mi to, že je to jednoducho okolo zápesti nejakým spôsobom uchytené. Všimáš si, že to má proste límec? Áno, že to je akoby také rukavníky až po zem. Zaujímavé. Také zúžené. Pekná farba. Hej, to úplne nádherná farba. Vinová farba. Peninky na farba. Takže toto je Nina za 20 rokov. Hej. A ja som povedala, chcela takéto podobné šaty na stužkou, že tak toto bude mať, ten vrch. Toto mi pripomína také letné. Mne to pripomína také trička, čo som nosila, keď som mala tak Áno, také 7-8, áno, také proste bodkované tieločka cez leto. Páči sa mi ale tá mašička. Neviem, mne to pripomína také detstvo. Mne to konečne príde ako európska móda. Akože nemôžem nič povedať, Gia, Coppola a Valentino sú úžasná kombinácia. Farba je fajn, strih je fajn, štýl je fajn. Všetko to dáva dohromady ten taliansky, ten typický vibe. Sharon Stone. Som hypnotizovaná. Také crazy. No, tu na si naozaj Pekný poviem, že úsmev. toto je skôr 3D videogram, lebo naozaj sa mi tam stráca zrak v tých šatách.
Nechápem, čo sa deje, fakt wow látka. Také hypnotizujúce, No. no. Už som to povedala, ale stále som taká, že sa zakúkam a sa zakúkam. Pasuje jej to. Také jak motion blur. Nejakým spôsobom mi to No. ale presne pasuje. To je také fluffy, v tom by mi mohlo byť teplo možno. To je veľmi pekné. Také cute. Jemné, hej. Páčia sa mi aj tie no tak tie opätky, čo má. Neviem, akože videl som mrázika, takže v pohode. Príde mi to zimné. Však je to zimné. No dobre. Január je zima. To je dobre, to je v poriadku. len Príde mi to také zimné, príde mi to príliš teplé. Ako tie materiály, ktoré sú zvolené, neviem. Možno aj zime, jak mne teraz. Ja by som také chcela Same. teraz na seba. Tak by som to brala. Toto mi príde jak španielská pirátka, Yes. ale naozaj, že skvelé. Tie rozšírené Skvelé. rukavy, tie bohoprvky, ktoré tam sú. Ten opasok. Hej, aj ten strih, že to vlastne, neviem, či sú to celé šaty, alebo je to sukňa so šatami, že proste to odhalí človek až jemnejším sledovaním. Ale všetko na tomto vyzerá rebelsky, pirátsky. Glamour, jak sa patrí. To je také semišové? Asi, hej. Mne sa to ľúbi, aj tá farba. Akože, je to medzi takou podľa mňa, že burgundy až hnedou. Moc sa mi nepáči Na ten život možno strih hnedá. hore. Mne sa páčia ramienka. Ty sú dobré. A ten strih je taký nezvyčajný. Podľa mňa to je pekné. Hlavne tie flitre, to je pekné. Ale toto je zase taká látka, že sa na to pozriem. To mi pripomína, počkaj, máme citrón, limetku. Tak. Áno. Taká svieži. Ale tiež ma to tak hypnotizuje. Tá farba. Áno, tieto sú Zbožňujem tú nádherné. farbu. Aj tie šaty, strih, ramienko. Brutál. Podľa mňa. Mne sa páči, že na jednej strane je ramienko a potom tam je aj Hej. ten slit. Aj ten náhrdelník sa mi k tomu veľmi ľúbi. Ja túto farbu zbožňujem. Tu ma zase ja neviem, že akým spôsobom by som do tohoto zakomponoval tú obuv. Jednoducho mi tam nejde. Ale musím povedať, že šaty sú fajn. Obučík. Tiež taká semišová. V tom by tiež bolo teplo. Tak toto je Jeremy Strong. Škoda, že nemáte okuliare. By som bol zvedavý, jak to vyzerá aj s tými okuliármi. Ale musím povedať, že tentokrát som spokojný aj s obuvou. Takže vyzerá to dobre. No, zaujímavá farba je materiál. Je také hravé. Hej. Ten rolák možno mohol byť aj čierny. K tým topánkam. Yes. Takže toto môžem povedať, že tento vlastne plain one color style sa mne osobne nepáči na mužoch. Ale proti gustu žiaden dišputát. Povedal by som, že mu to pasuje. Je handsome. To Akurát- zaujímavá farba. Vyžaruje. Hej, milý Morris, keď už máš tak dlhé sako, tak si nechaj predložiť aj nohavice. Wow. Dobre, tu už Wow. sme niekde, kde vlastne Gucci, myslím, tento rok ukázal, že všetká jeho móda je absolútne lesklá a nie je príliš prívetivá pre fotografov. A toto je nejaký ľahší materiál, je tam vidieť jednoducho aj na poprsí, že je to ľahučké, nadýchané. Okolo pása zrejme bude nejaký drôtový opasok alebo niečo podobné, ale vyzerá to naozaj super. Taká zlatá diskogula. Je to... Taký bombónik zase. No. Hej. Strašne to sadne, že proste normálne, že úplne to pasuje. Podľa mňa celé. Trochu mi špatí, že nejsú vidieť na niektorých fotkách tieto panočky. Bol by som zvedavý, že aké sú. Toto je to, čo sme sa rozprávali o Miley Cyrus, že zrovna takto nejako to mohlo vyzerať u nej. Že to malo byť odvážnejšie. Úplne to veľmi dobre vyzerá. Toto vyzerá, aj keď je to viac zahalené, vyzerá to oveľa lepšie. A ona tam má nejakú sieťku medzi tými, že tam Áno, to nemá je úplne šifón, odhalené. zrejme, hej. Takže toto je tam, kde to patrí, milá Miley. Výborne. OK, farba. Ďalšia limetka, iným zmyslom. Viacej čerstva.
Dobre, a Heidi Klum je známa tým, že sa dokáže obliekať, však to je top modelka svojho času, ale neviem, čo sú tam tie zaujímavé prvky pod pažami. Inak by som povedal, že v pohode šaty, taká tá klasická lesná víla. Strapce? Vyzerá to tak fluffy trošku tam. Všade nič není na celých šatách, nič není len tam pod tými pážami, vadí mi to. No. Ja nechápem, prečo to je len tam a nie niekde inde. Dobre, k tomuto sa možno ani nemusíme vyjadrovať. Toto je presne to, čo by sme očakávali od šifónových priesvitných šiat z minulého roku trend. Čiže ten široký opasok to krásne doplňuje, ten mohutný náhrďaník je fantastický. Musím povedať, že fajn. Táto fotka je úplne magická. Takto by som si vedel predstaviť vlastne ženy na rôznych plesoch a podujatiach, či už to je Červený koberec, alebo divadlo, alebo dokonca by som mal odvahu sa ísť na toto prejsť do mesta do cocktail party. Čo ja viem, akože ten plášť je pekný, to by som si dala náhodou. Modrá. Zas. Farba. Andrew Scott, ako... Milujem farbu. Ja jednoducho tento one color style nedávam. Cukriček. Takže farba je super. Cukrová vata. No a túto farbu mala mať Zendaya. Túto farbu mala mať Zendaya. Hociakú farbu si ona dá. Biased. Som. To je fajn. OK, leopard. Farba. Brutal. Sukňa. Wow. Vrch. To je fakt pekné, Unique. také nadýchané. Vyzerá to, že by som si s tým mohla sadnúť hoci kde. Že proste by som si sadla tam na zem a mám svoju vlastnú stoličku. No ale pod týmto je riadne veľa akože spodničiek a všetko možného. Hej, akože len tak sadnúť sa v tom nedá. Len musím povedať, že Fleming hlavne v tých rozprávkach, keď mala všelijaké, hej, ale v tých rozprávkach všelijakých, tak vždy je to tak pasovalo, tieto princezničkovské šaty všelijaké. A ten top, taký leopardi, fajn, dobrý nápad. Účes pasuje k šatám, zaujímavé. Tá farba celkom. Dokonca aj ten uhol má taký istý, vieš. Tá ofina ide presne podľa šiat. No. Dobre. Vedeli, čo robia. S týmto nesúhlasím. Nech sa na mňa nikto nehnevá, toto viem spraviť za 10 €. Mne to príde ako krepový papier. Mne to zase nepríde nijak. Mne to príde vyslovene, jak niekoho zabaliť do kusu balónovej látky a toto bude niečo tvrdšie, jak to tak vyzerá. Vyzerá to nepohodlne. Hlavne to vyzerá absolútne nedokončene, neuhladenie, nijak. Hej. Je to jednoducho hromada peknej ženy v málo baliacom papieri. Toto je pekné. Toto je pekné. Tento štýl sme už párkrát mali, že vlastne tie dlhé šifonové veci a tu je to trošku možno praktickejšie, či jak by som to povedal, proste je to viac praktické? Viac, viac do toho, pomôž mi, sestra! Ja neviem, čo chceš povedať. Však tu na to má takto, že vyviazané okolo krku, čiže to aj drží, že to nepadá, že tam nemusia byť silikóny ani nič podobné. Stabilné? Že je to také stabilnejšie? Vystabilizovanejšie, postavené na tú správnu čiaru. Môže byť, chápeme sa. Som rozmýšľala nad tým šálom, že to je pekné. Trošku sa mi ale aj tie pery mi k tomu idú. Neviem, všeobecne to, že je taká že je blondína, tak červená proste to pasuje. Hej. Aj tie lodičky. Také upírie to až, že ona je úplne že biela jak stena. A zrejme za chvíľu kúsne niekoho. Ach, brnenie. Podľa mňa to je tiež, neviem, či to je two-set, alebo že dokopy. No, toto má, myslím, tá forma celkovo vyzerá z niečoho veľmi, veľmi pevného. Yes. A tá sukňa není rozdielna, tá sukňa vyzerá tiež veľmi pevná, pretože v podstate neukazuje skoro žiadne ohnutie. V tomto by som nechcel ísť na dve veci. Na schody
A to auto. Trvalo to že vraj urobiť 450 hodín, čo je podľa mňa Nenádo 540 hodín? 450. 450. A však nech to trvá kľudne aj 1000, kým je to Dior. bezpečné a má to tie správne airbagy. Ten náhrdelník, ak tomu Strašne hej. Náhrdelník je chutná. fajn. A inak akože chcel by som vidieť, aké topánky k tomu človek zvolil, ale zrejme akože ďalší bossy človek to je. No, farba, fajn, štýl, neviem. Fajn. Ako povieš? Ja Tiger. poviem. Dobre, Squeeze Tiger, it. pohode. Dobre, ideme ďalej. A, To mi pripomína upíra. áno, ďalší upír. Ono také, ako by tam boli posadané motýle. Aha. Že to sú krídla, to je fakt pekné. A toto Alebo je, čierna mačka. toto je presne to, že Michelle, jo, a vlastne by som povedal, že slečna Christine Milioti, keby sa skombinovali, tak by to vyzeralo úžasne. Áno. Nikki Glaser celý večer nezabila len looks, ale aj všetko. Tá farba Jej je komenty, super všetko. nádherná. Pravdu povediac, možno táto farba by mi viacej pasovala k tej Zendai. A v Zendaya bola aj v takých šatoch. Neviem, že kde teraz presne, ale viem, že som videla. A Nikki, ona za ten celý večer sa prezliekla, že vraj nejak 9 krát Môže byť. viac. Šikovne, She was šikovne. serving looks. Ale hlavne, ako strašne sa mi páči ten, že ten široký pás, ten saténový, ako Hej. keby priamo vstupoval do tej sukne. Strašne. A tiež je to vlastne taký ten káčerovský chvostík, tiež je to taká kačacia sukňa. Vyzerá to výborne. Určite jedna z mojich najobľúbenejších. OK, ideme ďalej. A ďalšie jedno z mojich najobľúbenejších. Áno, aj z mojich toto bolo fakt úžasné. Wow. Konečne niečo iné. Žiadne sako. Je to niečo, presne, konečne niečo iné. A zase mi to pripomína troška tie šaly z Duny. Z druhej strany v podstate. Mne to príde veľmi moderné, veľmi vhodné taký new na age. človeka jeho formátu. Predsa len vlastne Alton je známy s týmto, že je to modná ikona. Možno v televízii ho málo kto pozná, alebo na Slovensku ho málo kto pozná, ale v móde je to možno svetový top 10 model. Milujem, že si dal aj doplnky na ruky, akože viac, že väčšinou vidíme iba taký, že jeden náramok alebo jedny hodinky a on to má vlastne na oboch rukách. A podľa mňa to ani nie sú, že neviem, to stajal, či to sú šperky alebo nejaké niečo iné, neviem, ľúbi sa mi Nejaké to. náhradilky, náramky, také vrstvené. Toto je pretty, to som nevidela. Nie. Justin Loop? Neviem. Možno vám sa to páči, mne to príde také zase jak brnenie. Keby to bolo v bielom, tak to je jak svadobné šaty. Strašne sa mi páči tá S farba, vločkou. no. Tá farba mi to toho Hej. veľa dáva. To zase také akoby korzetové, že Páči. pevný materiál. No taký ďalší zbrojnož s pridanou hodnotou a dokonca vzadu má vidíš závoj. Takže už iba meč do ruky, nejaký emblém na to máš. Dobre, poďme ďalej. Tak toto je ďalší náš cukriček. Neviem, Kate Blanchett, tu už pozná človek vlastne ako z Pána prsteňov. To je taká kráľovná vždy. Teraz toto mi príde, ako keby sa skúšala, alebo teda ako keby sa dostala do tej role Kleopatry. Ten štýl. One of my favorites. Iný strih, taký podľa mňa viacej širšie tie ramena, taký Hej. Prince vibes. Hej, tie gače mi prídu také oversize, úplne dlhé sú. 70s, 80s, no 70. 80 roky, neviem, také Sa staršie vám obdobie mi to páčia pripomína. Tie shoulder pads, také Mhm. ostré sú. Páči sa mi, že nemá zúžené tie konce gati, že to nechal dýchať. Hej, nechal to pekne No. dostratené. Len sa mi zdajú dlhé aj tak. Aj ten náhrdelník mi tam úplne tak padne pekne. Celý taký handsome v tom. Šikovný chlapec. Je to super. My sme sa všetci teraz zhodli, Á. môj bože. To je fakt pekné. To je pekné. Áno. Ten vrch toho kostýmu príde tak trošku puritánsky, že to vyzerá ako spodné prádlo. Ale teraz naozaj, keď si to tak uvedomíš, ten vrch od toho pásu hore, tak to je ako keby si mala normálne, že kabaretný korzet.
To ja napríklad vôbec nevidím. Keby to malo ramienka, tak to celkom pripomína aj podprsenku. Hej. Ale bez ramienok je to fakt zaujímavé. Je to také mačacie, ako mačka uši. Mne to pripomína Batmanovú Áno, masku. biely Batman. Ale mi sa to Tak páči dúfam, že sa na nás strašne. nenahneváš, Cica. Scott. Evans. Je to To sa zaujímavé. mi strašne páči. Hej, ten šál je to. Áno, je to troška Unique. oversized, čo ja zbožňujem napríklad. A páči sa mi, že aj má nejaký šál vnútri, čo mu tak padá von, aj tie detaily, to, čo má na saku. Nech sa to Mhm. ľúbi. To taký zaujímavý klasický štýl z oversized a ešte skombinovaný s steampunkovými prvkami. Není to zlé, nohavice by som určite skrátil, aby som videl aspoň nejaké máš topánky, chlapec, ale ostatné je fajn. No Sarah Foster si dala doslova, že ako keby to skôr vyzerá ako keby overallové šaty alebo Hej. niečo také, že ten top a spodok sú že slim a s tou výstužou na pleciach a mne to pripomína vyslovene, že mliečnú dráhu. Mne to sa No. páčilo. Ľudia, teraz akože prvýkrát to vidím a hneď prvé, čo ma napadne, to sú tie ťažké írske ťahacie kone. Vieš, čo to je? No, Áno. toto ma prvé napadlo. Kvôli na to. tým gačiam, lebo sú Také rozšírené. zvonové, no. Áno. A všeobecne aj vlastne toto je predsa len to svalnatejšie dievča. Strašne pekné Kali má Rice. vlasy. Ale Aj celé to je pekné. musím povedať, že tu mi tá pevnosť a tá robustnosť tých šatov, toho všetkého pridáva na tej atraktivite. Naozaj, toto je vlastne čistokrvník. To je všetko. Vážení diváci, videli ste nás v akomsi prologu na Golden Globes, kde sme sa snažili trošku z nášho pohľadu posúdiť, čo si myslíme o tých, ktorí sa tam obliekli. Tak, tak. No tak. No a môžete nám posielať vaše názory. No zo štúdia Ágy sa vám lúči Maroš. Ninoš. A Jasmi. Čaute! Zabili všetci, krásne oblečení. Nádherné.